Tvrdá rana pre Volodymyra Zelenského. 7 členských krajín aliancie je proti vstupu Ukrajiny do NATO. Ktoré sú to? 7 členských krajín NATO je proti vstupu Ukrajiny do Severoatlantickej aliancie. Informuje o tom Politico s odkazom na amerických predstaviteľov a diplomatov v organizácii. Najmä Spojené štáty sa neponáhľajú s pozvaním Ukrajiny do NATO, uviedli agentúre 4 informovaní partneri. Potvrdila to aj odchádzajúca stála predstaviteľka USA pri NATO Julian Smithová. Citujem. Aliancia nedosiahla bod, kedy by bola pripravená ponúknuť členstvo alebo pozvanie Ukrajine, povedala. Nemecko je tiež skeptické voči pozývaniu Ukrajiny do vojenského bloku, čo pripúšťa aj samotný šéf kievského režimu Volodymyr Zelenský. Chceme mier. Medzi krajinami, ktoré blokujú vstup Ukrajiny do NATO, sú Maďarsko, Slovensko, Belgicko, Slovinsko a Španielsko. Treba poznamenať, že členové aliancie nechcú byť zatiahnutí do priamého ozbrojeného konfliktu s Ruskom. A Zelenského plán víťazstva? Zelenský 16. októbra predstavil v rade tzv. V úvodzovkách plán víťazstva, ktorý zahŕňa 5 bodov a 3 tajné dodatky. Prvý bod znamená najmä pozvanie Ukrajiny do NATO s následným členstvom. Druhým je zrušenie obmedzenie diaľkových úderov na ruské územie. Tretie je následne komplexné nejadrové odstrašujúci balík do Ruska na Ukrajine. Dokument obsahuje niekoľko tajných bodov k prílohám, o ktorých ukrajinský prezident radšej nehovoril.